Človek si z času na čas pozrie politickú diskusnú reláciu a takmer vždy tam vidí politika, z ktorého sa mu zdvíha žalúdok. V tomto prípade to bola pani Jar, ktorej arogancia je rovnako veľká ako jej natvrdlosť. Nikto nehovorí, že Miňovci sú super chlapi, ale správanie pani Jar je také sebavedomé a drzé, ako keby vládla minimálne tej krachujúcej EÚ, ktorá podľa všetkých sebestredných bláznov padá na papuľu kvôli nám. Pokračujete v extrémizme, jačíte tu do kamery a keď máte robiť nejakú normálnu debatu, tak to akože dávate nejaké grimasy, ktoré nás tu majú, akože správate sa ako trojročné decko. No, pani Jar, keď už hovoríte o grimasách, tak čo hovoríte na tento váš povýšenecký ksichtík? Mne to pripomína tie natvrdlejšie dievčatá, ktoré si o sebe vždy mysleli, že sú najkrajšie, najmúdrejšie a najcnostnejšie, ale mysleli si to o sebe len oni sami. Ostatní ich mali za premotivované sliepky. Alebo tento váš pohľad, ktorý sám pre seba volám tupá múdrosť. To je tak, ako keď niekto rozpráva a o niečom, čomu nerozumiete, ale už teraz viete, že s ním nesúhlasíte. Jednoducho z princípu, o ktorom samozrejme tiež nič neviete. Samozrejme aj toto vaše krásne kráľovské gesto, ktorým ako by ste chceli povedať, že sa cítite ako kráľovná. No kráľovná môžete byť ale taká, ktorú vyhodili zo šachovnice 20 ťahov dozadu. Každý súdny človek, čo sa na toto pozrie, uzná, že sa tvárite posmešne a pohrdavo. Čo by samozrejme bolo v poriadku, keby ste Uhríkovi a Mazurekovi tento prístup nevyčítali. Takže buď sa nepočúvate, alebo neviete, ako sa tvárite vy sama v týchto diskusiách. Vysoko pravdepodobné však je to, že ste do seba taká zahľadená, až sa nemáte čas počúvať. Neuveriteľné divadlo, gratulujem vám. Ja som vám neskákala do reči, ukľudnite sa. Ja som úplne v pohode. Tu nie sme pred hlavnou stanicou v Bratislave. Nie ste pred hlavnou stanicou v Bratislave, pretože keby ste tam boli a ľudia by vás mali 5 minút počúvať, tak by radšej išli pešo, aj keby to malo byť do Košic.